zobrala a že mi ju Unkon vybavila. Pošlite stream Unkon. A počuli ste dačo odo mňa, že ja dačo rozprávam na jej postavu? Od veci. Zabudla? Jaka si ty bola šťastná? Že si fetovala, juhastia predávala, jebala si? A ty čo je ty Pozrite, ako klame táto kurva stará. Pozrite, ako klame. To nepoukáže, že sme boli kurvi ani naše deti. Ale tvoje deti, jak vyrastú, ten príbeh budú brať so sebou. Že mali matku kurvu. No tak Ria teraz vypni. No tak moje deti kurvy nebudú, lebo ty chováš doma kurvu. Ty máš tvoju dceru kurvu, lebo tvoja dcera má od každého druhé dieťa, nie moje deti. Moje deti kurvy nebudú. Ty sa pozri moja na to, že máš syna basistu, týráka vyjebaného a že tvoja dcera má od každého druhé dieťa. To ty chováš doma kurvu, nie ja. Rozumela si ma, ty kurva stará čaptava vyjebaná. Ty máš doma kurvu, nie ja. To tvoja dcera má každé dieťa od druhého, nie moje deti. Ty kurva stará vyjebaná, by ťa šľak trafilo na tvoj ústa, čo máš. Pusti ju. Počkaj. Learning about life. Ešte raz si zoberieš moje deti do papule, tak potom zhoríš mina, to ti hovorím ja. Ty sa staraj o svoje deti, nie o moje. To, že tvoja dcera sa trtkala hore dole, že každé jedno dieťa má od druhého, bo ty si kurvu chovala, aj kurvu máš doma. Rozumela si ma? A to, že máš syna basistu, takisto o to sa staraj. Nie o môjho syna, nie o moje dcery. Bo moje dcery kurvy nikdy v živote nebudú. Rozumieš? Moje dcery mi poďakujú za márnu vodu. Moje dcery sa nechodajú trtkať už od 16, od 15. Nevedia, čo je to diskotéka. Čaje, ty si svoje deti zanedbala. Zanedbala si, lebo si chodila na dovolenky, mala si ich piči. Erik, pustil ty. Ja mám na tam tým blokli. Ona normálne zistila moje fejky. Ja nemám nejaký... Ja som posledný. Bo som to vypla. Ona sa ide starať do mojich dcier. Čaj, ty sa pozri, čo ty si doma chovala. Syna si zanedbala. Tvoj syn čo spravil? Base bol. Tvoja dcera čo? Každé jedno decka od druhého. Čo, aká matka si ty? Čo vy tu zo seba robíte? Čo ste vy kurvy zajebané? Čo ste vy? Čo ste vy v živote dokázali? Aj ty, jak žiješ, mina? Požička od požičky. Všetko čaje splácaš. Ja tu žijem 20 rokov v Anglicku a jednu požičku som si nezobrala. Ty to máš aké piči, že mne Unko vybavovala požičky. Ideš ty do piči. To nerobili. A ty nás ideš podceňovať, taká jedna šmata, čo už nás na... toto, jak sa volá? Na benzínke, kamiony... Čo stalo? Ľudská, počúvaj ma. Počkaj, Ria. Ľudská, ty si mi kedy vybavovala požičku? Nikdy. Tak prečo mi natvrdí, že ty si mi požičku vraj vybavovala? Vieš, čo ti to je? Ježiš, ja neviem o ničom, ani čo sa robí. Teraz počúvam, že čo to je, že požičky, či čo. Ona mi to tvrdí do očí pred ľuďmi, vraj ty si mi vybavovala dajakú pôžičku. Vraj ja tu žijem 20 rokov, v živote som si žiadnu pôžičku ja nezobrala, v živote nie. Tak prečo to ona tvrdí, že ty si mi vybavila pôžičku? Ja neviem, ale ja pôjdem tam a ja jej poviem, ja neviem ani o ničom, čo sa to robí, veď ja sa ani do vašej hádky nestaram, čo vy máte. No tak vidíš, tak je treba ísť povedať, nech s tým prestane, lebo ja žiadne pôžičky nemám, ja som si nemusela brať pôžičky a všetko, čo mám kúpené za svoje peniaze, ťažko zarobené. Tak choď prosím ťa povedz, nech si zatvorí piču a nech ťa tam nejebe, že ty si mi nejakú požičku vybavovala. Lebo ja keď si budem si vybavovať požičky, ja si vybavím aj sama, ja nie som dement. Ježišmária. Dobre, ja idem tam, ja jej poviem, ale ja neviem o ničom. Dobre, čaute. Ahoj.
No, pusti Júria. Ešte aké klamstvo na mňa povie. No ona ide nás podceňovať taká šmata jedna. To tá špina. Tam si vyčistí gaučovú, požiť si tepovať z požičovní a čúchaj. A nie na nás. Čaje, zodvihni si piču, začni si riadiť ty, lebo ty by si bola najšpinavejšia cigánka tady na tom TikToku. Keby nie tvoje sestry a keby nie tvoj muž, tak ani piču si nezodvihneš, ani neutreš. Ani nezodvihneš, ani neutreš. A čo sa týka mojej gaučovky, to, že som si ja zafarbila od bliču. No a čo, že som si ju zafarbila? Bo som ju veľa šuchala, preto je zafarbená. Ty stará kurva. Ale ty nie si schopná ani zavesiť si premeniť, ani nič sama. Počkaj, Unkol tam je. Že si mohla ukázať, jak sa robí na univerzál požičky, že ani znala. Neutorila si nám? Nie, ja nie. Najci píše Jula Tigrice. Ja, Dobre, srdcom nepídeš, on ju utorila takú neznám ani o tým. Utorila si nám. Víš, ako to oči je tvrdí. Pre takú kurvula, preklína takú špinu. A ja ešte z ňou o žiadnych požičkoch nikdy nebavila. Ja aj bola si z na streame a si utorila, že na Vík do očí jej, Vík. požička, hej, tam mi pomôžeš, ukážeš, takoj si pôjdem šaty kupovať. Ale ja Ty monošiť, ale to na streame bolo, ešte si nám utorila. Tvrdí jej normálne do očí, aby povedala, že hej. Ja ide do piči, ona nás ide podceňovať taká šmata. No víš, ojebavačná kurva, ako ona ojebáva ľudí. Ja som chcela požičky na veci, vieš, čo ti to je? Za to, že máš bižutériu, tá si plakala, ale ja som nikdy neplakala, Čaje. Aj keby si to tak nadávala. Ja nikdy neponížim sa, nebudem plakať a ľutovať. Ona dala sa dole do piči. To ju dal dole. Nikdy sa nebudem ľutovať, rozumieš? Ja neznám, o čo Miňo ide. Vy mne tu do toho plecece potom na mne nadávajú. Čakejle už si bola u ne idolu, dobre, povedala A nemiešajte do vašich hádkov. Ale to bolo už dávno. No a to potom na mne nadávajú do piči, že ja No, do tam ja idú toho. do piči. Tako ojebáva, Vík. To čo? Dobre, vypni sa. Dobre, čau. Vidíš, vypni sa, lebo jej povedala pravdu, že žiadnu požičku mi ona nevybavovala. Ty stará piča vyjebaná klamarská. Ty ojebavačná kunda. Ona ide tu robiť. Ja ti poviem, jaký